Flag football je bezkontaktná verzia amerického futbalu, ktorú hrajú chlapci a dievčatá. Kontakt medzi hráčmi nie je povolený. Trhnutie vlajky, teda flagu, nahrádza kontakt a zastavuje hráča s loptou. Flag football sa hrá s 5 hráčmi v každom tíme. Jeden tím začína útokom a druhý obranou. Skoruje sa donesením lopty do koncovej zóny súpera. Zápas je rozdelený na 2 20-minútové polčasy. Ihrisko je 70 yardov dlhé a 25 yardov široké. Útočiaci tím má 4 pokusy na to, aby sa dostal na polovicu súpera. Pokiaľ sa mu to podarí, získa ďalšie 4 pokusy k dosiahnutiu koncovej zóny, kde zaznamená touchdown. Touchdown je za 6 bodov a môže sa potvrdiť za 1 alebo 2 body. Flag football je veľmi strategický šport a herné kombinácie sú takmer neobmedzené. Útok môže postúpať po ihrisku dvoma spôsobmi. Po zemi, keď quarterback odovzdá loptu running backovi a ten sa behom snaží dostať čo najďalej. Alebo vzduchom, keď quarterback hádže loptu na niektorého zo svojich bežiacich spoluhráčov. Tým, ktorý má na konci zápasu najviac bodov, vyhráva.